Táto komédia Poplach v hoteli Westminster je komédia, ktorá je výnimočná tým, že v nej autor dávkuje naozaj vtip za vtipom a v priebehu jednej minúty tam zaznie hneď niekoľko vtipov. Čiže je to naozaj veľká zábava. Odohráva sa to v hoteli Westminster, kde je ubytovaný poslanec britského parlamentu so svojou manželkou a tam sa chce stretnúť aj so svojou milenkou. Najme si nešikovného asistenta na pomoc a ten mu objedná izbu rovno vedľa izby, kde je ubytovaný s tou manželkou. Takže zábava sa začína. V tejto hre účinkujú profesionálni herci. Máme tam aj nových profesionálnych hercov, Olivera Rutkaja, Janku Kleinovú, ale už aj taktiež hercov, ktorí môžu novomestskí diváci poznať. Máme tam aj neprofesionálnych hercov z tohto okolia, ktorí taktiež podávajú úžasné herecké výkony, takže diváci sa majú naozaj na čo tešiť, bude to veľká zábava a srdečne ich na to pozývam.